Ahojte ľudia, vítam vás v našom videu a tentokrát je to video na Roblox číslo 1. Čiže prosím vás, dáte mi niekto kartu? Tam je kladivo, na to nesmie zapomínať. Čekám, nasýpam. Ten z nebe nepřichází, ja tak čekám dál. Snad porozumíte tamto. Ne, to je dement! Nic, kamarád, kameraman SK mi zavolal, že ide točiť. Víte co? Dogfood challenge, co jsem točil, ale nějak moc netočí. Z nebe nepřichází, já to čekám dál. Čekám na signál, ten z nebe nepřichází, já to čekám dál. No. Mám hemero, čiže idem to tam prokopat. Čekaj. Ne, guest, nech mě. Ja čakám na nich, pretože ja chcem taky aj niekoho zachrániť. Tak nebudem zachraňovať killer klovna. Beautiful noodle. To je dobrá noodle. Ano? OK, akorát natáčam video a... Takže sem tu takisto aj... Kámo. Napoj sa na mňa tak. Jo. Kámo, ona neví zmačknúť C. To je nenormálna. Reset charakteru. Pane Bože, ja im musím vážne furt písať. Zmačkni C. Prosím.
OMG, ja mám sluchátka. Oni ťa do včelku nečuli, takže pozdrav do videa. Čau, vítam vás na Čigrách. Kamera mám, zmením moje efekto. Ale nevadí. Ale ona neumí zmašknúť reset, ježiš. Tak to je tak... Really? Takže megózne som to dofejlila celú dobu, čo tu natáčam, mám strih. Teda zatím. Začiatek mám samozrejme už dávno natočený. A sem tu, ja už sem dávno. Vidíte, aké mám nové tričko, biežte do Holiča, do Pepka, tam si to kúpite za 200 eur. Dobrý vtip, ne? Jo. Čekám na signál. I am gonna... I am gonna help prisoners. It's me, Mario. Z toho Vario. To sa varí, jo, oh. Čo je? Neríkaj mi, že tu máme patečka. By the way, pateček je môj kamarát. Už ne. Už jo? Čekám na signál. Teraz už neviem. Kto to je? Ahoj. A že ti to ukázal, že sa vydalo nové video? Jaký dobrý piško challenge. Jo. Uvidíš. Ten si určite budu chcet kúknúť. No otevrite. Please, open. Tam sa jedna vec. Ja viem, že to je krátky video, tam sa stal fakt jedna noc. Open, prosím, otvori. Takže si to kúknete samozrejme, to video. Je free. Tak a idem ho zabiť. OMG, zabili mňa. Šanca, špatná. Promarnená, tak sa tomu hovorí. OK, ľudia, pre toto kratšie videjko by to bolo všetko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Jestli áno, dajte like. Jestli ne, nedávajte nic. Zatím. Čus. Čusák. Rusák. Autobus.